Kurs zázrakov, kapitola 26, prechod. Malá prekážka. Malá prekážka sa môže zdať naozaj veľkou tým, ktorí nechápu, že zázraky sú všetky rovnaké. Učiť tomu je účelom tohoto kurzu. Je to jediný jeho účel, lebo to predstavuje všetko, čo sa treba naučiť. Naučiť sa to môžeš mnohými rozličnými spôsobmi. Všetko učenie je buď pomoc, alebo prekážka na ceste k bráne nebies. Nič medzi tým nie je možné. Existujú iba dvaja učitelia, ktorí ukazujú rozdielne cesty. A ty pôjdeš cestou, po ktorej ťa povedie učiteľ, ktorého si zvolil. Môžeš ísť iba dvoma smermi, kým trvá čas a voľba má zmysel. Lebo nikdy nebude vytvorená žiadna iná cesta ako cesta do neba. Ty si iba vyberieš, či pôjdeš smerom k nebu, alebo smerom od neho, smerom, ktorý nikam nevedie. Iná voľba neexistuje. Nikdy nemôžeš stratiť nič, okrem času, ktorý napokon nemá zmysel. Je totiž len malou a pre skutočného učiteľa sveta úplne bezvýznamnou prekážkou na ceste k večnosti. A hoci si presvedčený o skutočnosti času, prečo by si ním mal plytvať tým, že pôjdeš nikam, keď môže byť využitý na dosiahnutie cieľa tak vysokého, aký len môže učenie dosiahnuť. Nemyslí si, že cesta k bráne nebies je ťažká. Nič, čo podnikneš za istým účelom, s pevným predsavzatím a radostnou istotou, držiac ruku svojho brata a udržujúc krok s piesňou neba, nemôže byť ťažké. Avšak zatúlať sa osamelý a nešťastný na ceste, ktorá nikam nevedie a nemá žiadny účel, je naozaj ťažké. Boh dal svojho učiteľa, aby toho, koho si vytvoril ty, nahradil, nie aby s ním bol v konflikte. A to, čo chcel nahradiť, bolo nahradené. Čas zotrval v tvojej mysli len na okamih. Na okamih bez toho, aby mal nejaký vplyv na večnosť. Tak je všetok čas preč. A všetko je presne tak, ako to bolo pred vytvorením cesty k ničote. Nepatrný okamih času, v ktorom bola urobená prvá chyba a v nej všetky ostatné, obsahoval aj opravu tejto jednej chyby a všetkých chýb v nej obsiahnutých. V tomto nepatrnom okamihu čas zmizol, pretože to bolo všetko, čím kedy bol. Na čo Boh odpovedal, je zodpovedané a je preč. Teba, kto si stále presvedčený, že žiješ v čase a nevieš, že je preč, si stále vedený Duchom Svätým cez nekonečne malé a nezmyselné bludisko
ktoré stále vnímaš v čase, hoci je už dávno preč. Myslíš si, že žiješ v tom, čo pominulo. Každú vec, na ktorú si pozrel, si videl len chvíľku, dávno predtým, ako jej neskutočnosť uvoľnila miesto pravde. Ani jedna ilúzia nezostáva v tvojej mysli nezodpovedaná. Neistota bola privedená k istote tak dávno, že je ťažké ju milovať, ako by bola stále pred tebou. Nepatrný okamih, ktorý si chceš ponechať a urobiť ho večnosťou, prebehol v nebi tak rýchlo, že si nič nevšimlo, že prišiel. Čo zmizlo príliš rýchlo na to, aby to ovplyvnilo jednoduché poznanie Božieho Syna, môže ťažko stále existovať, aby si to mohol vybrať za svojho učiteľa.